Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. My sa veľmi tešíme, že sme sa mohli prísť medzi vás. Trochu sme sa báli, väčšinou prednášame právnikom a potom vždy je to také pre nás rizikové, že keď prídeme medzi neprávnikov, tak už si tak predstavujeme, že za ako hrôzou nás tí normálni ľudia teda budú počúvať, lebo si myslím, že právnici teda nie sú normálni ľudia. Takže sme radi, že sme boli pozvaní medzi normálnych ľudí. A my dnes s Ríšom vám povieme nejaké základné veci z problematiky verejných licencií. Mali sme takú základnú otázku, že aké vedomosti máte z oblasti verejných licencií, lebo predpokladám, že všetci, čo ste tu, tak využívate nejaké verejné licencie, predpokladám, že najčastejšie nejakú GPL-ku a podobne. Ale my by sme chceli dnes povedať nejaké veci také všeobecnejšie o verejných licenciách, aké máme v podstate momentálne právny stav na Slovensku v oblasti verejných licencií a predovšetkým to, že ako môžeme využívať verejné licencie z toho obchodného hľadiska, pre tú obchodnú prax. Pretože tie verejné licencie sa predpokladám najčastejšie využívajú alebo vôbec sa tak vnímajú, že to je niečo, čo je pre nejaký akože dobrý účel, niečo, čo je často možno nekomerčné, čo sa využíva hlavne v oblasti nejakého umenia a podobne. Ale my vám chceme vlastne predstaviť určite nejaké obchodné modely a také nejaké špecifické oblasti využitia verejných licencií, nielen pre počítačové programy, ale pre niektoré iné autorské diela. A veríme, že možno na konci nám aj vy poviete nejaké svoje vlastné skúsenosti s tým, ako ešte ináč by sa dali verejné licencie využiť a nejaký iný obchodný model, s ktorým vy sami máte nejakú dobrú skúsenosť, nám to môžete tiež predstaviť. Čo sa týka vlastne problematiky verejných licencií, tak na Slovensku sa dosť zásadne zmenila situácia. Dá sa povedať, že ešte donedávna boli vždy dosť vážne právne pochybnosti, či je vôbec možné využívať verejné licencie. Nechcem ísť do nejakých absolútne nejakých právnych oblastí a právnych otázok, ale základný princíp v oblasti verejných licencií je ten v podstate, že nositeľ práv udeľuje súhlas nejakému neurčitému okruhu osôb. To znamená, že nositeľ práv, či už je to autor hudobného diela, knihy, pesničky, počítačového programu, je to nositeľ práv nejakých dát alebo hociaký iný nositeľ práv nejakého duševného vlastníctva, udeli súhlas vlastne neurčitému okruhu osôb, ktorí v podstate môžu následne používať to jeho autorské dielo alebo nejaký iný predmet duševného vlastníctva. Ten nositeľ práv vlastne dopredu nikdy nevie stanoviť to, že kto z tých ľudí, ktorým, dá sa povedať, z celého sveta, kto z nich vlastne bude využívať to jeho dielo, preto je to neurčitý okruh osôb. A v podstate dochádza tam v určitej forme uzatvorenia licenčnej zmluvy len na základe toho, že tá druhá strana sa vlastne zachová podľa tých podmienok, ktoré sú tam stanovené. Klasické podmienky, keď v podstate môžeme len demonstratívne povedať, keď klasická podmienka je, že každý môže používať moje dielo s tým, že musí vždy uviesť moje meno ako autora a musí to použiť napríklad na nekomerčné účely. Pokiaľ niekto sa bude takto využívať to moje dielo, bude dodržiavať tie podmienky, ktoré ja si tam v podstate vymedzím, dochádza tam svojím spôsobom k uzavretiu licenčnej zmluvy. Tí z vás, ktorí máte s tým aspoň nejaké základné skúsenosti, toto je v podstate jasné. A vlastne celý princíp verejných licencií je o tom, že sa posúvame niekam ďalej od toho klasického copyrightového systému. Mne o chvíľku spadne mikrofón z tých uší. Na začiatku sa mi to páčilo, preto sa mi to už tak nepáči. Ten klasický copyrightový systém je to známe, že všetky práva vyhradené. To znamená, autor alebo nejaký iný nositeľ práv má všetky svoje práva. To znamená, on môže sám rozhodovať o tom, že kto a ako bude používať to jeho autorské dielo. A vlastne od toho klasického copyrightového systému sa dostávame k nejakému copyleftovému systému, ktorý je založený na tom základnom niektoré práva vyhradené. To znamená, ten nositeľ práv sa rozhoduje, ktoré práva si ponecháva a ktoré zase poskytne niekomu inému. To znamená, že on si napríklad zachová právo udeľovať súhlas na komerčné použitie, ale napríklad iným ľuďom udeľuje súhlas na použitie nekomerčné. To znamená, že to je nejaký ten základný rozdiel s tým, že treba zdôrazniť, že nejde o nejaký alternatívny systém. To znamená, nejde o nejakú alternatívu, práve som stratila mikrofón, nejde o žiadny nejaký alternatívny systém, v pohode mám, drží sa mi to na vlasov, takže zatiaľ to funguje. Nejde žiadny alternatívny systém, je to v podstate len systém, ktorý je stále založený na tradičnom vnímaní autorského práva, len, môžeme to tak nazvať, nejakom modernejšom vyjadrení, modernejšom poňatí, kedy ten autor nie je v podstate že limitovaný tým, že čo môže a čo nemôže používať, ale v podstate sám sa rozhoduje o tom, že kto a ako. Prišom, môžeš povedať pár slov, kým ja sa dám do poriadku?
Dobrý deň. Povedali by sme si ešte pár vecí nejakým najznámejším verejným licenciám. Je tu niekto, kto ešte nevidel ten obrázok úplne v ľavo hore? Takže super, že všetci poznáme Creative Commons. Je to jedna z najznámejších verejných licencií, ktorá vznikla v Spojených štátoch amerických. Na tejto mapke môžete vidieť asi rozsah tej aplikácie, v ktorých krajinách, v ktorých štátoch ju môžete použiť. Máme tu ešte označené bledo-modrými farbami nejaké portovacie procesy. Len keby ste to náhodou počuli, tie boli už zrušené s tým, že bola prijatá nová verzia licencie 4.0. Prečo je tak používaná? Je vytvorených 6 druhov základných licencií Creative Commons, kde si každý môže zvoliť ten predpokladaný rozsah obmedzenia svojich práv. Čiže každý si tu nájde to svoje, akým spôsobom chce obmedziť svoje autorské práva s tým, že umožní ďalšie zdieľanie materiálu. Aby sme sa dostali na tú úroveň tých práv, pri licencii Creative Commons sú používané tieto obrázky, tieto malé piktogramy, ktoré vždy nájdete pri diele, ktoré je licencované. Veľmi zrýchlik, aby sme si prešli, čo ktorý znamená. Ten obrázok toho panáčika v tom krúžku, ktorý je naľavo, ako vidíte, nachádza sa pri všetkých licenciách. A tento panáčik znamená, že je potrebné identifikovať autora a zdroj, odkiaľ máte to dielo. Napríklad tú fotografiu, knihu, hudbu, alebo čokoľvek si stiahnete. Ten obrázok, tá šípka v krúžku, to znamená ten princíp share alike. Že v prípade, ak použijete dané dielo na to, aby ste vytvorili svoje vlastné dielo, na to dielo, ktoré ste vytvorili, musíte aplikovať túto istú licenciu. Toto veľmi dobre poznáte napríklad z GNU, GPL, čiže v prípade, ak použijete tento software do svojho softveru, tak automaticky ten vzniknutý materiál, to vzniknuté dielo, ten vzniknutý software bude licencovaný tou istou licenciou GNU, GPL, kde potrebujete zverejniť taktiež ten zdrojový kód. Čiže táto šípka v krúžku má vlastne úplne rovnaký princíp a úplne rovnakú zásadu. To rovná sa v krúžku znamená, že nie je možné akýmkoľvek spôsobom meniť to dielo. Čiže veľmi jednoducho v prípade fotografie, keď si stiahnete fotografiu, môžete ju použiť, môžete si ju dať do svojej publikácie, ale nemôžete robiť nejaké zmeny v tej fotografii. Čiže nemôžete tam dávať nejaké dodatočné obrázky, nemôžete ju nejakým spôsobom vytieňovať alebo nejakým spôsobom do nej zasahovať. No a ten dolár, ktorý tam je prečiarknutý, znamená, že nemôžete použiť dané dielo na komerčný účel. Čiže toto sú všetky piktogramy, ktoré nájdete na licenciách Creative Commons. No a v praxi to vyzerá asi takto. Čiže keď nájdete nejaké dielo, ktoré má pri sebe niečo podobné, tak viete, že ide o dielo licencované Creative Commons a viete, aké oprávnenia máte a čo s tým môžete spraviť. Ešte posledná vec, aby sme si uvedomili, že tie licencie Creative Commons to neznamená iba nejaký obrázok, ktorý sa nachádza pri nejakom diele, ale sú tam nejaké tri vrstvy. Tá vrstva, ktorú nechcem povedať, že nikto nikdy nečítal, ale ktorá je najmenej čítaná, najmenej používaná, to sú tie právne podmienky, to je tých 9 strán, ktoré sa niekedy napísali a zo pár ľudí na univerzitách si ich občas prečíta. To, čo sa najviac používa, to, čo sa najviac číta, to je tá druhá vrstva, to human readable. Čiže to je ten materiál, ktorý má približne jednu stranu a nájdete tam tie základné informácie o tom použití. Nájdete tam tie obrázky a nejaké vysvetlenia k tomu, aby ste pochopili, čo s tým môžete robiť. To je pre tých normálnych ľudí. To je pre tých normálnych ľudí, hej. A potom je tá posledná vrstva, to je machine readable, ktorá nám vlastne umožní to, že tie licencie a tie diela, ktoré sú licencované, si môžeme na internete nájsť a môžeme ich buď stiahnuť, alebo už nejakým spôsobom ich použiť. Tou druhou oblasťou tých licencií to Creative Commons môžeme zaradiť do nejakej oblasti kultúry, ktorá sa používa pri tých fotografiách, hudbe a podobne. Tento obrázok, ktorý poznáte už úplne všetci, je označenie GNU. Dostaneme sa k tomu ešte o chvíľku bližšie, ale nejakých pár informácií o najpoužívanejšej licencii. GNU GPL, konkrétne verzia 3.0. Zatiaľ stále to tak zostáva, je to najrozšírenejší druh softverovej licencii, ktorý sa používa, kde podmienkou je zverejnenie zdrojového kódu. Tou základnou podmienkou, ktorú si musíte uvedomiť, je, že je to síce možné, ale je pomerne náročné vytvoriť nejaký komerčne využiteľný software pod touto licenciou. A to z toho dôvodu, že je tam ten posledný bod, ktorý môžete vidieť teraz na obrazovke, je tam nejaký virálny efekt. Čiže pokiaľ aj pracujete na nejakom softveri, ktorý by ste možno chceli aj komerčne využiť alebo predávať, zoberiete si nejaké vzory, nejaké princípy z toho zdrojového kódu zo softveru, ktorý je už licencovaný pod GNU GPL, tak na ten výsledok musíte aplikovať tú istú licenciu. Čiže v prípade, ak budete váš vytvorený software predávať, musíte automaticky pripojiť zdrojový kód k tomuto softveru. Čiže čo vám pomerne bráni v tom komerčnom využívaní. A celkom to je akceptované aj z hľadiska súdov, či už v Nemecku alebo v Spojených štátoch amerických. Čiže pokiaľ by sa tam ten kód neuviedli, ten zdrojový kód, čiže porušili by ste tie licenčné podmienky a mohla by z toho vniknúť následne nejaká zodpovednosť. Dobre,
tá hlavná otázka vždy zostáva, že akú licenciu si z tej množiny tých rôznych licencií zvolíte, akú licenciu zvoliť pre to vaše dielo, ktoré tvoríte. Tých spôsobov, alebo tých rovín, alebo tých hľadísk, na základe čoho si niečo vybrať, tých je strašne veľa, zvolili sme si tieto tri. Jedným z tých dôvodov výberu tej licencie je napríklad predmet tej aplikácie. Pokiaľ vytvárate nejakú fotografiu, knihu, alebo nejakú hudobnú nahrávku, zvolíte si poväčšine licenciu Creative Commons. Je to celkom logické, je to najpoužívanejšia licencia a každý automaticky získa informácie o tom predpokladanom spôsobe použitia. V prípade, ak vytvárate software, tak tam je nejaká druhá množina tých softwarových licencií. Druhým tým dôvodom je nejaký spôsob použitia. Tu sme sa dostali napríklad k tomu komerčnému aspektu. Ak to je jeden z tých dôvodov, na základe ktorého robíte napríklad ten software, je potrebné si dobre rozmyslieť, ktorú licenciu si zvolíte. Keď sme sa ešte pripravili na túto prezentáciu, tak pozerali sme sa celkovo prehľad tých licencií, ktoré tých verejných licencií v rámci softveru je zatiaľ približne asi 70. Čiže ono je pomerne náročné zvoliť si ten najlepší druh tej licencie. Prečo sme tu dali tieto dva krúžky a tú čiaru medzi tým? Tým dôvodom je, že Apache licencia, Mid licencia alebo Eclipse licencia, asi ste o nich už počuli, alebo možno, že niekde ste o nich niečo už čítali. Pri týchto licenciách je dôležité povedať to, že nie je potrebné zverejniť zdrojový kód v prípade, ak použijete nejaký software, ktorý je licencovaný pod týmito licenciami, dopracujete ho nejakým spôsobom ho rozšírite a vytvoríte nejaký finálny výsledok, nejaký produkt, ktorý chcete povedzme komerčne využiť, nie je potrebné pod týmito tromi licenciami zverejniť ten zdrojový kód. V prípade GNU GPL, čo je silne copyleftová licencia, v prípade, ak použijete znova to, čo sme si už povedali, je potrebné tento zdrojový kód zverejniť. Čo je ešte dôležité povedať, že v prípade kombinácie tých licencií, no to je niekedy dosť náročné, pokiaľ skombinujete licenciu, napríklad tú mid licenciu z GNU GPL, čo sa môže niekedy stať, tak na ten finálny výsledok sa automaticky aplikuje tá licencia GNU GPL, čiže je potrebné si dávať, čo kombinujete. A akým spôsobom? A tiež vlastne, že nie všetky tie licencie sú vôbec kompatibilné. To znamená, že treba vždy si pozrieť, že či daná licencia je kompatibilná s tou druhou licenciou, ktorú dávate dokopy. Alebo tiež napríklad je nevyhnutné, alebo nezabúdať ešte napríklad aj na to, že keď licencie Creative Commons, ktoré sú síce svetovo veľmi rozšírené, nie je možné vôbec aplikovať na počítačové programy. To znamená, že v minulosti dokonca nebolo možné licencie Creative Commons aplikovať ani na databázy, ale odkedy máme vlastne od 1. januára tohto roka licencie Creative Commons verziu 4.0, tak tu je možné aplikovať už aj na databázy. Donedávna tie staršie verzie Creative Commons nebolo možné aplikovať ani na databázy, ale stále teda naďalej platí to, že tie počítačové programy z toho vylúčené. A ešte si môžete všimnúť na tomto slajde alebo na tomto obrázku GNU LGPL, ktorú som dal tam dole, ktorá je niekde v strede. Bo za istý podmienok, pokiaľ si prečítate tie licenčné podmienky, môžete použiť ten software, ktorý obsahuje túto licenciu, aj na komerčný aspekt, aj na nekomerčný. S tým komerčným je to trošku zložitejšie, lebo nemôžete ten zdrojový kód alebo tú databázu alebo tie informácie, ktoré sú tam obsahnuté, dať priamo do toho vytvoreného softveru, ale musíte nejakým spôsobom linkovať medzi nimi. Čiže musíte jasne vytvoriť nejakú hranicu medzi tým, čo ste vytvorili vy a čo je ten materiál, ktorý používate. Čiže ako som spomínal, tých licencií je približne 70. Na to, aby ste si to takýmto spôsobom delili a na to, aby ste si našli tú najvhodnejšiu licenciu, reálne je skoro nemožné, aby ste si čítali tých 70 rôznych licenčných podmienok a hľadali tamto najlepšie. No z tohto dôvodu boli vytvorené rôzne vyhľadávacie nástroje. Jedným z nich, ktorý sme my napríklad používali celkom často, je tento. Je to OSS Watch. Keď to napíšete do Google, tak vám to hneď nájde, alebo máte aj možno lepšie spôsoby. Je to vlastne séria 7 otázok, ktoré sú vám položené. Potom, ako vy zodpoviete, alebo si vyberiete jednu tú odpoveď na 7 tých otázok, tak vám to postupne filtruje tie licencie, ktoré môžete aplikovať. Potom, ako odpoviete na tú finálnu otázku, tak vám to ukáže tú finálnu sériu tých licencií, z ktorých si môžete zvoliť a ktorá je vhodná na váš predpokladaný účel toho použitia. Čiže toto je asi jeden z najlepších alebo z najjednoduchších spôsobov, ako nájsť to najlepšie, čo je použiteľné pre ten váš účel, ktorý chcete spraviť. Druhou otázkou, tie verejné licencie nie sú nejakým spôsobom obmedzené. Pokiaľ máte chuť a máte náladu, môžete si napísať verejnú licenciu aj sami. Môžete si napísať nejaké licenčné podmienky, môžete ich dať na ten software a môžete si ju šíriť.
tým problémom stále zostáva, že tá vaša licencia nikdy nedosiahne takú univerzálnosť už tých zaužívaných licencií. Pokiaľ si vytvoríte licenciu a tie licenčné podmienky napíšete v slovenskom jazyku, tak ťažko budete dosahovať také úspechy v rámci komunity, ktorá bude používať ten váš počítačový program, ten software, ako v prípade, ak si aplikujete už dobre rozšírenú, dobre známú licenciu, ktorá má určité hranice použitia, určité nejaké základné zásady. On v podstate napríklad aj na Slovensku sme sa stretli s tým, že niektoré inštitúcie si chceli vytvárať vlastnú verejnú licenciu, napríklad na licencovanie nejakých verejných dát a podobne. V takom prípade určite odporúčame využiť niektorú už vytvorenú verejnú licenciu. Sú verejné licencie nielen na klasické autorské diela, napríklad sú verejné licencie aj na dáta, metadáta a podobne, takže ako ten výber tam určite je a ako je aj tá cesta vytvoriť si vlastnú verejnú licenciu, ale myslíme si, že je to skôr nejak nevhodne investovaná energia. Hej. Napríklad tá celosvetová aplikácia ešte tých licencií. Keď si pozrieme späť, čo sme si hovorili o licencii Creative Commons, uvidíte ten jeden obrázok a automaticky viete, čo môžete použiť. Je jedno, či ste v Spojených štátoch amerických, či ste v Číne, v Českej republike alebo tu. Pokiaľ uvidíte fotografie a uvidíte tam ten piktogram Creative Commons, tak automaticky všetci v týchto štátoch vedia, čo s tým môžu robiť a čo s tým nemôžu robiť. V prípade, ak si vytvoríte nejakú vlastnú vašu sériu obrázkov, ktorá bude možno podobná ako Creative Commons, dáte k tomu popis po slovensky, tak v podstate sa stráca ten účel, prečo si tú verejnú licenciu vyberáte a prečo chcete nejaké dielo pod túto licenciu dať. Čiže vhodným spôsobom je naozaj vyberať si takú licenciu, ktorá umožní to najväčšie šírenie v tej komunite, ktorú chcete zasiahnuť a ktorej chcete umožniť. Ale ak môžeme ešte, aby to zase nevyzeralo až tak úplne ideálne. To znamená, že samozrejme aj všetky tieto verejné licencie, o ktorých tu hovoríme, to znamená vrátanie napríklad licencie Creative Commons, ktorá je svetovo najviac využívaná, aj tie majú svoje chyby. A napríklad tie chyby v úvodzovkách spočívajú predovšetkým napríklad vo viacerých verziách. To znamená, že síce ono na jednej strane platí to, že máme jeden piktogram a ten jeden piktogram v zásade platí všade to isté, v celom svete, vo všetkých štátoch, ktoré využívajú licencie Creative Commons, ale treba upozorniť na to, že máme niekoľko verzií tých licencií. To znamená, že už to, že máme už aktuálne štvrtú verziu licencií, už nám vlastne vytvára niektoré nejaké alternatívy. A s tým, že potom ešte to, čo bolo spomenuté, máme tzv. Proces portovania licencií. Portovanie licencií momentálne už nefunguje. V minulosti portovanie licencie Creative Commons znamenalo to, že si každý štát svojím spôsobom nielen preložil tú licenciu do svojho národného jazyka, ale ešte aj čiastočne si upravil, modifikoval tú licenciu na svoj vlastný právny poriadok. To znamená, že tam vznikli zase nejaké ďalšie nuancy v rámci tých jednotlivých licencií. Takže vidíte, že aj keď hovoríme na jednej strane o nejakej univerzálnosti a celosvetovej aplikácii, aj pri niečom takom obrovskom, ako je systém licencií Creative Commons, vznikajú dosť značné rozdiely. A práve z toho dôvodu bola aktuálne prijatá licencia Creative Commons 4.0, ktorá v podstate už nebude portovaná. To znamená, že keď už sa bude využívať licencia 4.0, tak všetky tie licencie 4.0 všade v celom svete sú naozaj rovnaké. To znamená, že teraz už nebudú nejaké národné verzie, všetky budú rovnaké a pokiaľ aj budú preložené do národného jazyka, tak v podstate musí byť zachovaný tá podstata tých licencií a nebudú tam nejaké už národné zmeny zahrnuté. V podstate, kde sú verejné licencie využívané? Tu v podstate vidíte nejaké základné oblasti využívania verejných licencií. Tie verejné licencie asi najčastejšie sa využívajú v oblasti kultúry a v oblasti vývoja počítačových programov. Tiež na oblasť dát a oblasť verejnej správy. A osobitný význam určite vidíme pri vzdelávaní a pri výučbe, výskume a podobne. To sú v podstate také základné oblasti. Samozrejme, tie možné využiť licencie verejné aj v nejakých iných oblastiach, ale toto sú v podstate také základné oblasti, o ktorých by sme mohli hovoriť. Keď si teraz pozrieme vlastne, neviem, či v tej... A ešte ten obraz, ktorý si tam môžete všimnúť, tak to je stránka Bieleho domu, ktorá taktiež propaguje licencie Creative Commons. Takže... A hej, keby sme si mali pozrieť napríklad nejaké akože najúspešnejšie prípady alebo nejaké subjekty, ktoré využívajú licencie Creative Commons, my teraz budeme o niektorých hovoriť, ale naozaj napríklad Bielý dom a množstvo obchodných modelov, akože od Google a cez Nine Inches a množstvo ďalších, takže ukážeme si teraz niektoré, že ktoré naozaj využívajú tie verejné licencie a myslím si, že celkom úspešne. Dobre, tú prvú časť tej prednášky, také nejaké všeobecné informácie o verejných licenciách a o tých druhoch sme si povedali. To druhou časťou, ktorú by sme chceli bližšie rozobrať, je nejaké obchodné využitia, nejaké obchodné modely, ktoré sa už efektívne využívajú a z ktorých si môžete aj zobrať príklad alebo nejakým spôsobom na ne nadviazať.
To hlavnou otázkou, ako obchodne využiť verejné licencie. Dlhé obdobie boli tie verejné licencie chápané ako nejaký model, ktorý je využiteľný na akademickej pôde v nejakom výskume, aby sme niečo dali komunite, aby niečo získali, povedzme, za štátne peniaze zdarma. No to už dosť dlho neplatí, dobrých 8 rokov. Tie verejné licencie a ten spôsob toho digitálneho šírenia, ktorý nám umožnil internet a vývoj nejakých informačných a komunikačných technológií, nám vytvoril nejaký nový priestor na obchodné modely, ktoré sú používané s cieľom zdieľať tieto informácie s rôznymi používateľmi, ktoré sa pripoja na jedno miesto a nejakým spôsobom prepojiť efektívne túto komunitu. Tým hlavným vzorcom alebo tým základným vzorcom, ktorý sa vždy aplikuje, keď robíte nejaký obchodný model, možno že to neplatí iba v rámci verejných licencií alebo vo všeobecnosti, je nejaký connect with fans, musíte sa nejako spojiť s tou skupinou tých fanúšikov alebo tou skupinou tých ľudí, ktorí budú požadovať ten váš obsah. Musíte im dať nejaký dôvod na to, aby si to aj dodatočne kúpili, aj keď majú možnosť si to stiahnuť zdarma. A spojením týchto dvoch vecí získate nejaký efektívny business model. Čo je to vlastne connect with fans? V tom analogovom svete na to, aby ste niekoho kontaktovali týmto spôsobom, môžete za ním prísť, môžete mu dať nejaký leták, môžete mu nejak napísať nejaké noviny, ktoré mu dáte. Ale internet a tie spôsoby, ktoré tu máme teraz, sú celkom efektívne na to, aby sme vedeli veľmi ľahko a veľmi jednoducho osloviť čo najširšie spektrum tých ľudí. Čiže je to nejaká vhodná platforma na to, aby ste okolo seba vytvorili ľudí, ktorí vás budú sledovať, myslím, z hľadiska vašich diel, nereálne. A umožnite im nejaký legálny spôsob šírenia vášho obsahu. Tým, okrem toho, že budú šíriť váš obsah, budú šíriť aj vaše meno a tie informácie o tom, kto ste, akým spôsobom môžete prínosiť tej komunite a v čom ste dobrí. Okrem toho je potrebné im dať nejaký dôvod na to, aby si kúpili niečo naviac. Je to v podstate základný aspekt celého podnikania v rámci verejných licencií na internete. A je potrebné vytvoriť nejakú nadstavbu. A práve tú nadstavbu, ktorá sa postupne vytvárala, si analyzujeme a si rozoberieme na nasledujúcich obchodných modeloch, ktoré sú už vytvorené a ktoré sa používajú. Jedna z takých oblastí je napríklad hudba. Všetci počúvame nejakú hudbu, v rámci hudby sa vytvorili tiež rôzne platformy na šírenie tohto obsahu. Možno ste už počuli Jamendo, stránka, ktorá obsahuje niekoľko stoviek tisíc, možno že aj miliónov diel. Tieto diela sú voľne prístupné na stiahnutie na osobný účel. Čiže každý z vás tam môže prísť, môže si tú hudbu pustiť, môže si ju stiahnuť, môže ju dať ako prílohu e-mailu a poslať niekomu známemu. Podmienkou je, že nebude tieto diela používať na komerčné použitie. Tým obchodným aspektom Jamenda je, že v prípade, ak to chcete použiť, alebo nejaký podnikateľský subjekt to chce použiť do svojho diela, napríklad film alebo nejaká počítačová hra, je potrebné získať licenciu od Jamenda, kde je potrebné zaplatiť nejaký poplatok, ktorý ide následne tomu autorovi. Druhý príjem v rámci Jamenda, ktorý všetci dobre poznáme, je generovanie nejakých príjmov z reklám, ktoré sú napríklad na tieto stránke. Čiže je to nejaký nový spôsob šírenia pre začínajúcich autorov, ktorí sa môžu dať efektívne diela, v prípade, ak budú zaujímavé, budú napríklad v týždennom rebríčku najsťahovanejších diel na Jamende, budú môcť byť propagovaní a týmto spôsobom rozšíria svoje meno v nejakej komunite, ktorá následne bude požadovať od nich možno aj ďalšie produkty, ďalšie diela. Ďalším už takým reálnym príkladom konkrétnej kapely je Nine Inch Nails. Je to asi najznámejší prípad v rámci licencií Creative Commons, kde táto kapela v rámci svojich albumov zverejnila prvých 9 pesničiek pod licenciou Creative Commons a všetci fanúšikovia si ich mohli voľne stiahnuť a šíriť. Tá nadstavba, ktorú vlastne oni vytvorili, bolo, že tie dodatočné pesničky, okrem tých 9, na tých 3 alebo 4 CD-čkách bolo 36, myslím, tak tie ostatné pesničky bolo potrebné si zakúpiť, prípadne si mohli zakúpiť nejakú zberateľskú edíciu CD-čiek, ktorá bude obsahovať všetky tieto pesničky. Čiže toto bola tá nadstavba, ktorú použili oni. A veľmi zaujímavé je pozrieť sa potom na tie výsledky, že pokiaľ to oni zverejnili na tom internete, tých prvých 9 pesničiek, stiahlo sa približne, alebo teda zaplatili si 1,5 milióna kusov CD-čiek tí ľudia, ktorí si aj stiahli tieto pesničky za približne týždeň. Čiže ten obchodný model tu bol celkom dobre a vhodne využitý. Ako princíp základný je taký, že mnohí ako ľudia, ktorí sú v podstate proti takýmto, proti využívaniu verejných licencií absolútne, alebo proti nejakom prepojeniu nejakých verejných licencií, alebo poukazujú na to, že to nie je možné prepojiť verejné licencie s obchodným modelom, tak práve vychádzajú z toho predpokladu, že v momente, kedy bude niečo zadarmo online, tak v podstate automaticky sa zmaže akákoľvek možnosť obchodne s tým nakladať. Čo vlastne máme x dôkazov, že to funguje. Nie, že to môže fungovať, ale práve
práve že to funguje dokonca opačne, že práve že keď je niečo úspešné napríklad online, tak o to viac je možné predávať tie CDčka, volajú si hudobné skupiny na koncerty, predávajú sa knihy a tak ďalej. Zakladateľ vlastne Creative Commons, alebo jeden zo zakladateľov Lorenz Lessig vlastne publikoval všetky svoje knihy pod licenciami Creative Commons a napriek tomu jeho knihy sa predávajú vlastne v miliónových nákladoch. Okrem z oblasti hudby je ešte množstvo hudobných vydavateľstiev už priamo produkuje hudbu, ktorá je licencovaná pod Creative Commons. A určite je zaujímavé pre podnikateľov napríklad aj to, keď chcú napríklad prevádzkovať nejakú kaviareň, reštauráciu a podobne. Vieme, aká je aktuálna situácia. V momente, kedy tam máte pustenú nejakú hudbu napríklad z rádia, z CDčka, tak tam dochádza k verejnému prenosu. Automaticky musíte rátať s tým, že vám tam môže prísť zástupca organizácie kolektívnej správy a tak ďalej a tak ďalej. Vieme všetci, aké to má potom konsekvencie. Krásne riešenie je, samozrejme sa môžete dohodnúť s nejakým individuálnym autorom, že vám tam bude hrať jedno CDčko stále dokola, nejaká hudba kvázi vytvorená na objednávku. Druhá alternatíva je púšťajte hudbu, ktorá je šírená pod vhodnou licenciou, napríklad licenciou Creative Commons. Vyhnite sa tomu, že by ste museli platiť nejaké odmeny dodatočne organizáciám kolektívnej správy. Dokonca práve bola prijatá nová smernica o kolektívnej správe práv, kde sa vyslovene preferuje to, aby, a to je v podstate taká dá sporiť, že novinka, že aj ten autor, ktorý je zastúpený organizáciou kolektívnej správy, môže zároveň licencovať na nekomerčné účely svoje diela. To znamená, že to je, dá sa povedať, taká novinka, veľmi sa o to všetci zástupcovia Creative Commons presadzovali a myslíme si, že je to určite na prospech. Čiže tá hudba je nejakým ideálnym priestorom, kde možno začať využívať nové obchodné modely. Druhou oblasťou audiovizuálny priemysel. Povedzme si na rovinu taký Avatar 7, keď bude v budúcnosti, asi nikdy ho nenájdete šírený pod licenciou Creative Commons. Že tie najväčšie hollywoodske filmy to budú obchádzať, ako sa bude dať. Ale pre začínajúce štúdie alebo začínajúcich ľudí, ktorí sa snažia natočiť nejaký film, to môže byť vhodný spôsob, ako zarobiť nejaké finančné prostriedky. Ten film, ktorý vidíte naľavo hore, to je Star Trek, to je paródia na Star Trek. Už každý máte názor na ten film, aký máte, ale bol vytvorený vo Fínsku, tá jeho výroba trvala 7 rokov, čo je celkom zaujímavé, že boli použité iba dve miestnosti, v jednej bol hardware, v druhej bola taká modrá plach, kde to natáčali. Stalo ich to približne 15 000 eur a najviac peňazí išlo na to, aby ten hardware a software bol up to date, čiže neustále každé 2 roky ho museli meniť a to ich stalo asi najviac. Tým, že šírili tento film prostredníctvom licencie Creative Commons, stiahlo si ho za prvých pár týždňov približne 2,92 milióna ľudí, ktorí ho aj ďalej zdieľali. Zarobilo im to približne, aj keď sa na to možno nezdá až tak veľa, ale pre začínajúce štúdium to môže byť celkom fajn, teda štúdia. Zarobilo im to približne 220 000 eur, ktoré sa postupne investovali do vytvárania ďalších filmov. Ten ďalší film, ktorý už sa dá aj stiahnuť, bez toho, že by ste museli niekomu niečo zaplatiť, je Iron Sky. Môžete si ho taktiež voľne stiahnuť, myslím, že plánujú výrobu ešte nejakých ďalších filmov. Ten business model, ktorý oni použili, bol taktiež nejaký predaj DVD, doplnkových scén a bonusového materiálu. Toto je ale jediný film, alebo prvý taký film, ktorý bol komplet celý šírený pod licenciou Creative Commons. Ten druhý film, ktorý sme si dali ako príklad využitia verejných licencií na vlastnú propagáciu alebo nejaký doplnkový obchodný model je Kiss Kiss Bang Bang, ktorý použil tie licencie Creative Commons na svoj trailer a 5 videí niekoľko minútových z toho filmu. A tieto videá z toho filmu boli použité v rámci súťaže, kde každý si mohol natočiť nejakú vlastnú scénku, ktorá vlastne pokračovala v týchto už vlastne sprístupnených scénkach a mohol vyhrať nejaký zájazd, myslím, že do Hollywoodu alebo podobne. Úspešne si z týchto dvoch modelov bol práve ten Star Trek, ktorý všeobecne je asi najsťahovanejší film v rámci licencií Creative Commons. Knihy ako ďalšie... Spomínali, hej, čiastočne. Čiastočne sme už spomínali. Takým dobrým príkladom je napríklad Cory Doctorow, ktorý kanadský spisovateľ, má aj vlastný blog Boing Boing. A väčšina, ak nie všetky jeho knihy sú na jeho stránke, ktoré si môžete stiahnuť v PDF alebo už v akomkoľvek formáte, ich tam nejakých 20 bez toho, že by ste museli niekomu niečo zaplatiť. A on ten príjem celkom efektívne, nakoľko strašne veľa ľudí v rámci týchto kníh naviazal na svoju osobu.
A veľa ľudí si kupuje práve nejaký propagačný materiál, ktorý on má, prípadne mu dáva dobrovoľné dotácie a celkom efektívne vzhľadom na to, ako on dokázal zaujímavo a pútavo napísať tieto knihy, tak veľa ľudí naviazal na svoju osobu, ktorá ho nejakým spôsobom dobrovoľne podporuje v ďalšom písaní. Že my chceme vám zdôrazniť vlastne jednu vec, to znamená, že vy tie obchodné modely vy môžete využiť dvojako. To znamená, jednak vy môžete aplikovať verejné licencie na vami vytvorený obsah, jednak vlastne môžete licencie využívať nejaký obsah, ktorý je zase šírený pod nejakými inými verejnými licenciami a takýmto spôsobom aj v rámci napríklad nejakého user-generated content môžete vytvoriť nejaký nový obsah, ktorý je šírený pod nejakou vhodnou licenciou Creative Commons. To znamená, že tých možností je tam pomerne dosť veľa, len ako je potrebné vedieť a zorientovať sa práve s tým a určite, čo je veľmi dôležité, treba veľmi dbať na dodržiavanie tých licenčných podmienok. To, že je niečo šírené pod nejakou verejnou licenciou, ešte neznamená, že je to úplne free. To znamená, že v takomto prípade, aj keď je to šírené pod verejnou licenciou, tak veľmi sa apeluje na to, že treba dodržiavať tie licenčné podmienky. Pokiaľ je tam uvedené, že treba uviesť zdroj, to znamená napríklad meno autora fotografie alebo autora hudby alebo nejakú inú informáciu, je potrebné to tam uviesť s tým, že je potrebné uviesť aj to, že pod akou licenciou sa to tam šíri. Boli rozhodnutia aj v rámci Európskej únie, kedy jednak to, že licencie Creative Commons sú tiež vymožiteľné, ale v podstate aj nedodržanie zmluvných podmienok v rámci verejných licencií sa tiež považuje za porušovanie autorských práv. To znamená, že veľmi na to apelujeme, nie je to úplne free, veľmi si dajte pozor na to dodržiavanie. Radšej, pokiaľ nechcete napríklad otvoriť ten zdrojový kód, tak v takom prípade si zvolte napríklad inú licenciu verejnú pre počítačové programy a podobne. Tie možnosti, ako ste počuli, máte množstvo, môžete si vybrať z desiatok a desiatok verejných licencií, ale naozaj treba sa na to dávať tiež pozor. Ešte jednou takou oblasťou, čo si povieme veľmi v skrušnosti vzhľadom na čas, také dve oblasti, to sú masové vzdelávacie online kurzy, asi 2 roky alebo 3 roky dozadu bol taký ten strašný boom, keď Coursera a edX, ktoré strukturili medzi sebou, začali ponúkať tieto kurzy čo najviac ľuďom. Chceli nejakým spôsobom efektívne sprístupniť to vysokoškolské alebo univerzitné vzdelanie čo najširším ľuďom. Vytvorili si komunitu niekoľko miliónov ľudí, pôvodne to bolo úplne zadarmo, všetky tieto kurzy. Na tej základnej úrovni tie kurzy sú stále zadarmo, ale prešli aj na nejaký biznis model, ktorý využívajú, a to je poskytovanie prémiových služieb. Čiže v prípade, ak chcete ten kurz absolvovať s konkrétnym certifikátom, ktorý bude aj reálne podpísaný, príde vám poštou a bude overená vaša totožnosť, môžete si zaplatiť nejaký poplatok, ono je to myslím $50, kde sa vždy s tým spôsobom overí tá identita, tak nebudeme si hovoriť, ako technicky sa dá spraviť všetko a všetko sa dá obísť, ale táto identita sa overuje aj prostredníctvom Skypu, nejakých ďalších hesiel a dodatkových vecí, ktoré musíte napísať predtým, ako absolvujete nejaký test. A keď to úspešne absolvujete, tak vám príde taký certifikát, ktorý je podpísaný priamo touto univerzitou, ktorý môžete aj reálne podpísať, teda využiť v prípade, ak idete do nového zamestnania napríklad. No a poslednou oblasťou, tým by sme to zavreli predtým, ako pôjde ďalšia prezentácia, ktorá sa bližšie pozrie na tie open source aspekty verejných licencií. A to je software, ktorý bežne používate. V rámci neho a v rámci tých obchodných modelov je potrebné zvoliť si efektívne licenciu. A sú také tri spôsoby, alebo teda tri modely, môžeme to tak nazvať, ktoré môžete využiť v prípade, ak ten software chcete použiť aj istým spôsobom komerčne, a nie iba ako nejakú službu alebo nejakú protislužbu tej komunite, ktorá ho bude používať. Je to platform model, ktorý sa zvykne označovať. V prípade, ak vytvoríte nejaký software, ktorý aplikujete na GNU GPL napríklad, môžete to spraviť. Môžete nadviazať na poskytnutie tohto softveru komunite tým, že budete sprostredkovávať nejaké tréningy, nejaké školenia v rámci toho softveru. V rámci service modelu alebo produkt modelu to môže byť efektívne vytvorenie nejakých doplnkových súčastí toho softveru na mieru zákazníkovi. Môže to byť nejaká extenzívna konfigurácia toho softveru, ktorý prispôsobíte na použitie v danej napríklad spoločnosti. Efektívnym spôsobom, ktorý sa používa, je duálne licencovanie, že pri zvolenej licencii môžete tento software používať, ale iba na nekomerčné účely, čiže v prípade, ak by ste chceli podnikať, tak na to, aby ste mohli použiť tento software, by ste potrebovali osobitnú licenciu s autorom daného softveru. Poskytovanie podpory k danému softveru, to sme povedali, to konfigurácia, prípadne software ako službu, čiže môžete v rámci cloudu poskytovať v podstate tento software aj ako službu nejakému cieľovému zákazníkovi. Dobre, týmto by sme to asi na teraz uzavreli.
To je z našej strany asi všetko. Asi necháme priestor na otázky, určite áno, ale predpokladám, že asi kladenie otázok bude moderované z dôvodu šírenia mikrofónu. My vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť. Ďakujem. A tešíme sa na všetky možné otázky. Už vidím asi minimálne 3 ruky, takže ďakujeme. 4. A ja chcem veľmi pekne poďakovať Ríšovi a Zuzánke. Ďakujeme. Myslím, že je to veľmi aktuálna téma, takže nech sa páči, prejdeme na otázky. Je možné niečo sprístupniť všetkým okrem armády a ministerstva veľmi? Či je verejná licencia, ktorá by mala špecificky napísané? Že... Alebo či je tak možné napísať? Napísať je môžete? No ale či sa dá vymať? Právne, čo napísať je môžete a vymať na sú presne teoreticky môžete tiež, len pokážem, že ministerstvo obrany, keby dalo to verejný záujem, ale by potom to tu náručne. A v niektorých štátoch by sa to možno dalo? Teda v našom... Ono teoreticky sa to dá aj na Slovensku, len či by to nebolo potom možné dať pod diskrimináciu, čiže v našom výmete práve tieto zásobieky pre dostatky. Tak ale diskriminácia je kde sa nekomerčne použite, to je tiež diskriminácia podnikateľov. Takto treba si uvedomiť to, že tam ide to vlastne o realizáciu nejakých výlučných práv. To znamená, že každý autor, to je jedno, či je to autor hudby alebo autor počítačového programu, lebo v podstate to sú úplne rovnaké autorské práva, má nejaké výlučné práva, ktoré v podstate mu priznáva medzinárodná a európska úprava. To znamená, že on sa môže nejako rozhodnúť a vlastne celý princíp licencie Creative Commons je, že on sa môže sám rozhodnúť, že ako bude s tým nakladať a do akej miery. Samozrejme, potom sú určité zákonné limity, ktoré v podstate sú stanovené vždy bez ohľadu na to, že či ja šírim dielo pod verejnou licenciou alebo nie, tak potom mám určité či už zákonné povinnosti alebo nejaké zákonné limity, ako napríklad nejaké výnimky a obmedzenia. A pokiaľ by sme chceli napríklad, aby každý mohol používať naše dielo, tak v niektorých právnych poriadkoch sa napríklad môžem vzdať svojich autorských práv, môžem previesť na nejakú inú osobu, čo napríklad v slovenskom právnom poriadku nie je možné. To znamená, ja sa nemôžem vzdať svojich práv. Je to také diskutabilné, že či je to dobrá alebo zlá koncepcia, bez ohľadu na to, aby sme to nejak hodnotili, tak v podstate u nás je to momentálne tak. To znamená, keď raz niečo vytvoríte, či sa vám to páči alebo nie, tak budete vždy na dosmrti vykonávať tie svoje práva. A môžete sa ale rozhodnúť, či budete vykonávať tým tradičným spôsobom alebo tým moderným spôsobom. Teraz asi nerozumiem otázke. To obmedzenie, že... Každý okrem niekoho. Vy určujete, udeľujete tú verejnú licenciu neurčitému okruhu osôb. To znamená, že podľa mňa to už je zásadná prekážka, že toto už nie je neurčitý okruh osôb, ale osobne ja si to skôr neviem predstaviť. Moja otázka, vlastne to nebola otázka skôr takéto, akože doplniť som chcel, ale to, čo doplním, ono odpovedá vlastne na tú otázku, ktorá bola predo mnou. A vlastne, čo som chcel povedať, že tam boli zobrazené vás tí 6 licencií Creative Commons. A vlastne je taká dôležitá vec, že z tých licencií vlastne len 2 sú otvorené. A ešte 3, ktorá tam nebola v tom, znamená je CC0 vlastne. A licencie, ktoré majú v sebe podmienky ako no commercial alebo no derivatives, oni sú nie sú otvorené vlastne a toto znamená, že napríklad to video, ktoré bolo NZND, nedá sa ho použiť, napríklad novinári nemôžu ho použiť, napríklad keď ide to, robí program o tom filme, napríklad oni nemôžu to použiť, nespýta sa autora, či je to povolené. A takisto napríklad obmedzenie na použitie napríklad nejakým ministerstvom alebo nejakým ešte, to takisto robí to licencie neotvorené. A napríklad, keď je to software nejaký, ktorý je zverejný pod takú licenciu, to nemôže byť použité napríklad v Debian, lebo ako len v non-free. Takto, v rámci napríklad tých licencií Creative Commons, čo sme tam videli na začiatku, tých 6 základných licencií zložených z jednotlivých prvkov, tam rozlišujeme licencie, ktoré sú najširšie, to je licencia, ktorá je v podstate iba attribution, čo znamená, že každý to môže používať akýmkoľvek spôsobom, len musí označiť toho nositeľa práv, cez prísnejšiu licenciu, čo je napríklad licencia attribution non-commercial,
až po najprísnejšie licencie Creative Commons, čo je napríklad Attribution Non-Commercial Share Alike, alebo Attribution Non-Commercial Non-Derivatives. To znamená, že máme tam celú tú škálu a samozrejme závisí od toho, že aké dielo vy chcete použiť. Pokiaľ by ste chceli dielo použiť komerčne, tak v takom prípade nemáte inú možnosť, ako hľadať v tej škále diel, a máme milióny, milióny diel, ktoré sú šírené pod licenciou Creative Commons, tak hľadať len spomedzi takých diel, ktoré sú šírené napríklad pod tou najširšou licenciou alebo takou licenciou, ktorá umožňuje aj to, aj komerčné použitie. Pokiaľ by ste chceli použiť dielo, ktoré je šírené len na, z hľadiska verejnej licencie, len na non-commercial, v takom prípade buď nemôžete použiť to dielo vôbec, alebo stále sa môžete dohodnúť s tým nositeľom práv na uzatvorenie individuálnej licenčnej zmluvy. To, tam samozrejme tá prekážka nie je, pokiaľ niekto šíri dielo pod verejnou licenciou, stále má zachované právo udeľovať individuálnu licenciu. No to, samozrejme, proste ako je tá poznámka predložená si ako open source weekend, preto akože ja hovorím, že z cyk licencie len 2 a plus 30 CC 0, ktoré public domain vlastne, len oni sú open source. Ostatne oni, akože definícia open source, tam akože sa, sú dva body, no discrimination against purpose of use a no discrimination against specific groups of people. Dokonca vlastne ako Creative Commons my to už nezaraďujeme formálne medzi licencie, ale oni majú vlastne ešte tú licenciu public domain a licenciu CC 0, čo sú vlastne ešte, možno ešte toto sú viac také, by sme povedali, že nástroje open source, ale v podstate ide o špecifické situácie, ktoré už nie sú založené na udelenie licencie, ale napríklad licencia public domain znamená, že ide o dielo, kde doba ochrany napríklad už uplynula, alebo CC 0, že sa autor vzdal tých práv a podobne. Čo konkrétne sa zmenilo? Hlavne posledná novela autorského zákona zmenila právnu úpravu zmluvného autorského práva. Autorské právo bolo postavené na tom, že je nevyhnutné uzatvárať licenčnú zmluvu v písomnej forme, to je jedna vec, a bolo tiež vlastne vychádzalo zo všeobecnej doktríny uzatvárania zmluv v zmysle občianskeho zákonníka, že sa uzatvára zmluva tým, že ja udelím, urobím ponuku voči určitej osobe. To znamená, u nás v našom právnom poriadku sú nastavené zmluvy tak, že ja keď chcem uzatvoriť napríklad licenčnú zmluvu, tak predtým to fungovalo tak, že ja kvázi dávam ponuku Ríšovi a Ríšo to akceptuje a tým dochádza k uzatvoreniu licenčnej zmluvy. Takto to nefunguje v oblasti verejných licencií, ako sme hovorili na začiatku. Keď chcem urobiť verejnú licenciu, tak je nevyhnutné, že ja udelím verejnú licenciu vám všetkým a podľa toho, kto sa zachová podľa tých mojich zmluvných podmienok, tak vtedy tam dochádza k uzatvoreniu verejnej licencie. Toto sa vlastne zaviedlo do nášho právneho poriadku, to vlastne priniesla tá novela autorského zákona, ktorá bola účinná od 1. novembra 2013. Je tam samostatný inštitút verejnej licencie, verejných licencií, už nie je vlastne nevyhnutná písomná forma licenčnej zmluvy, stačí aj ústna forma, písomná forma je už len pre zmluvy, ktoré sú výhradné a pre zmluvy, ktoré sú uzatvárané organizáciami kolektívnej správy. Aktuálne, neviem, či ste informovaní, sa veľa diskutuje o reforme autorského práva na Slovensku, to znamená, že budú sa otvárať ešte ďalšie témy. Skôr je ten trend také modernizácia a flexibility autorského práva v zmysle nejakých európskych a celosvetových trendov. Verejné prevádzkovanie nejakej hudby. Bez ohľadu na to, čo si o tom autor myslí, alebo sú aj zahraničný autor, bez ohľadu na to, čo si o tom autor myslí, alebo nie. V princípe mne tá právna úprava pripadala tak, že ak mi aj autor udelil licenciu na to, aby som pre dané dielo proste mohol premietnúť alebo tak ďalej, tak nevadí, aj tak musím zaplatiť SOZE. No, čiastočne vysvetlím prečo. Ono, problematika výkonu kolektívnej správy je pomerne dosť zložitá, tak skúsim to vysvetliť iba v dvoch veciach.
prvá vec je tá, že ten autor sa, každý autor sa môže rozhodnúť, či bude alebo nebude zastupovaný organizáciou kolektívnej správy. Nezužujeme na SOZO, lebo máme 6 organizácií kolektívnej správy. Chcem len zdôrazniť, že všetko sú to občianske združenia, ktoré majú určité oprávnenie na výkon kolektívnej správy, ale nie je to žiadny nejaký štátny orgán a nič podobné. Ten autor sa môže rozhodnúť, či sa dá zastúpiť organizáciou kolektívnej správy, alebo sa nedá. Pokiaľ sa nedám zastúpiť, tak v podstate individuálne si spravujem tie práva, uzatváram si tie licenčné zmluvy, môžem uzatvárať tie verejné licencie a podobne. Pokiaľ sa dám zastúpiť organizáciou kolektívnej správy, tak v takom prípade by som už v podstate ako autor nemal robiť nič a všetko by mala za mňa robiť tá organizácia kolektívnej správy. Rozlišujeme však tzv. Dobrovoľnú a povinnú kolektívnu správu. Pri povinnej kolektívnej správe totiž toto nie úplne platí a tá povinná kolektívna správa sa realizuje aj vo vzťahu k nezastupovaným nositeľom práv. Je to len vo veľmi ale vymedzených prípadoch, je to cca nejakých 7-8 situácií, ktoré sú v zákone vymedzené. To znamená, v takýchto prípadoch je to najčastejšie, kedy by bol individuálny výkon kolektívnej správy neúčelný, neefektívny alebo aj prakticky nemožný, vtedy vlastne tieto práva spravuje organizácia kolektívnej správy. Praktický príklad, vypožičenie kníh v knižniciach. Ja keď napíšem knihu a nedám sa zastupovať organizáciou kolektívnej správy, tak si spravujem všetky práva individuálne, ale za vypožičanie mojej knihy v knižnici vlastne sa vysporiadajú práva s organizáciou kolektívnej správy, lebo ja ako autor by som nebola schopná chodiť do každej knižnice, kontrolovať, koľkokrát sa moja kniha vypožičiavala a tak ďalej. Čo aj ale samozrejme znamená to, že ja ako síce nezastupovaný autor môžem prísť do tej organizácie kolektívnej správy a uplatniť si vyplatenie nejakých peňazí z toho titulu, že v rámci povinnej kolektívnej správy vy ste spravovali moje práva. A to je napríklad aj prípad, ktorý sme tu spomínali s tým verejným prenosom v reštauráciách. To je tiež situácia, ktorá vlastne spadá pod povinnú kolektívnu správu. Ten autor zase, on si nevie sám osledovať, že kedy v rádiu sa hrala tá jeho skladba a v ktorej reštaurácii majú to rádio a v ktorej nie. Preto je tam zriadená povinná kolektívna správa a preto tam chodia tie organizácie kolektívnej správy. Je však možný tzv. Inštitút vlastne vylúčenia kolektívnej správy. To znamená, že v prípade tzv. Rozšírených kolektívnych licencií, ale už nechcem zachádzať, už asi aj tak zachádzam príliš do nejakých odborných detailov, ten nositeľ práv môže vylúčiť. On povie, že ja nechcem a ja nechcem, aby spravovala tieto moje práva kolektívne. Čo je napríklad situácia aj tej hudby, to znamená, že pokiaľ by niekto v tom rádiu vlastne využil tú svoj, teda v tej svojej reštaurácii by využil napríklad tú hudbu, ktorá je šírená pod nejakou verejnou licenciou, tak tí autori vlastne povedia inými slovami, že ja nechcem, aby organizácia za nás udelovala súhlas, my si budeme tie práva spravovať individuálne. A v takom prípade oni sa môžu vysporiadať napríklad znamená, s tým majiteľom reštaurácie. To ale skutočne znamená, že keď mám, ja neviem, autora Spojených štátov amerických, to je úplne jedno, čo sa deje na Slovensku, a neprejaví explicitne takúto voľu, že nechce byť zastupovaný, tak aj ak si od neho kúpim licenciu a potom verejne prevádzkujem jeho dielo na základe tej licencie, musím za ňu zaplatiť aj To zase už nie, a to preto, pretože máme vlastne teritoriálnu pôsobnosť práva. To znamená, na Slovensku, nie za tam, toto je už možno, by sme išli do veľmi extrémne komplikovaných právnych debát, ale ako princíp je taký, že máme teritoriálnu pôsobnosť národných právnych poriadkov, hlavne z hľadiska autorského práva. To znamená, že nie všetky ustanovenia platia aj vo vzťahu k týmto zahraničným nositeľom práv. Máme princíp tzv. Minimálnych práv, to znamená, tí zahraniční nositeľe musia mať zachované niektoré práva, ale nie každé takéto detailné ustanovenie musí nevyhnutne platiť aj na nich. To znamená, že nedovolím si povedať teraz, že ako by sa to presne posudzovalo, pretože je to už ako náročnejšie, treba posúdiť tie dva právne poriadky. No, to zase ale súvisí s tým, že oni majú uzatvorené recipročné licenčné zmluvy s ďalšími organizáciami v zahraničí. To znamená, že SOZA uzatvorí zmluvu s Českou OSO, zase s nejakou nemeckou GEMA a s belgickou, neviem, SABAM a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že oni si recipročne vymenia ten repertoár, preto oni zastupujú aj zahraniční. Jamendo je zase iná situácia, pretože tam sú tie diela šírené pod licenciou Creative Commons. Čiže tá hudba právi sa v Slovene, alebo nebude to platiť? Áno, presne tak. Určite je to tak? Ale to znamená, že je to isté. Pokiaľ vo všetkých prípadoch... Ja, bez hľadu na to, že do novembra licencia Creative Commons nemala žiadne právne...
stále platila medzinárodná licencia, takže si myslím, že aj v tomto smere môžeme povedať, navyše ide o zahraničných nositeľov práv, ktorí v podstate sa nedali zastúpiť organizáciou kolektívnej správy, takže sa ani nemôže vykonávať ich práva, pretože pokiaľ sa oni nedali zastúpiť v tom svojom cudzom štáte, tak to znamená, že ten ich repertoár nie je zahrnutý ani v tej recipročnej zmluve s tou slovenskou organizáciou. To platí u nás tá smernica, alebo to je celoeurópska, alebo... To je nová celoeurópska smernica o kolektívnej správe práv, ktorá bola teraz schválená 23. februára, myslím. Čiže to je aj odpoveď, čiasto sa na Tomášovu otázku v Európe. Týka sa to ale len veľmi obmedzenej oblasti kolektívnej správy a šírenia hudobných diel online, žiadnych nejakých ďalších práv. To znamená, že iba šírenie na internete, ale vlastne princíp je taký, že sa tam vyslovene zakotvuje. A ešte treba zdôrazniť to, že tá smernica, keďže je taká čerstvá, ešte nie je transponovaná v našom právnom poriadku, že je to novinka, ale už v mnohých štátoch sa to presne týmto spôsobom uplatňuje, že ten nositeľ práv sa môže teda dať zastúpiť organizáciou kolektívnej správy a zároveň na nekomerčné účely udeľovať verejnú licenciu. Že sa to nebude považovať za porušenie zmluvy s organizáciou kolektívnej správy. Už je, no. Teda je jednotná, znamená to, že už bude na Slovensku preklad licencií. Ja som chápala, že preklad brzdí to, že nevieme, čo máme, ako interpretovať. Nie, problém, ako celé to zabrzdenie bolo práve s tým, že neboli verejné licencie kompatibilné s našim právnym poriadkom, čo v podstate od novembra tento problém už zanikol. Aktuálne môžeme používať novú licenciu, verzia 4.0. Tá v podstate v priebehu prvého polroka tohto roka bude preložená. No a nie je problém, už teraz ju môžete využívať, takže v tomto smere už nie sú absolútne žiadne preklady. Prekladom máte nejaké, teda ste na to napojení. Áno. Začnem od konca, nepreplatí vám nikto nič v tomto svete. Každopádne, pokiaľ napríklad by došlo naozaj iba k šíreniu diel, ktoré sú pod verejnou licenciou a niekto by chcel od vás nejaké peniaze, na ktoré by nebol oprávnený, tak samozrejme hovoríme, že netreba platiť. Nebudeme predsa platiť za niečo, na čo nie sme povinní. Nemám nič, čo lepšie poradiť, ako to, že ak by sa takéto niečo naozaj stalo, tak napíšte nám. Ale nepreplatíme vám nič. Bohužiaľ, nám tiež nikto nič nepreplatí, takže... Ale minimálne vám vieme poskytnúť nejakú dobrú radu. Zdarma. Hej, presne, že... Nepovedali sme, že nie sú komerčne využiteľné, ale treba rátať s tým, že tá komerčná využiteľnosť je tam určite obmedzenejšia oproti, neviem, tá GPL-ka nikdy nemáme také komerčné využitie ako napríklad LGPL. Z toho dôvodu, z toho napríklad otvorenia z toho zdravého kódu. Ale pokiaľ napríklad vy máte nejakú inú skúsenosť, alebo to, čo sme hovorili na začiatku, neviem, či ešte teda priestor, že pokiaľ napríklad vy máte nejakú dobrú skúsenosť alebo dobrý tip, kľudne povedzte teraz, zdieľajte to túto s nami a medzi sebou. Ešte tu bola jedna otázka, myslím. Som na tom chcel spomenúť, že niektorí, keď chcú využiť GPL komerčne, tak napríklad typický príklad sú WordPressové témy. Vlastne časť šablóny alebo témy sú licencované pod GPL-kou a napríklad grafika a štýly nie sú, takže tie sú pod nejakou proprietárnou licenciou, ale toto sú niekedy také galimatie, všetko, na ktoré potom tí ľudia sa nerajú pozerajú. Stačí pozerať, že GPL kontroversy a WordPress, to Google tam už bolo.
Ďakujem vám pekne.